Dobré ránko prajem. Lucia Jar, poslankyňa Progresívne Slovensko v Europarlamente. Máš plnú hubu demokracie a spravodlivosti, tak sa ťa pýtam, odsúdila si útok na Ukrajine na detskom ihrisku, kde zabili civilistov, tí tvoji hrdinovia, a deti museli previesť s ťažkými zraneniami do nemocnice. Poslal by som ti to video, ale bohužiaľ mi ho blokujú. Tak keď nemieníš hovoriť pravdu, tak si radšej zavri tie ústa a netvár sa jak nadopovaná barbina, dobre? Mešterová, ty Harry Potter v sukni, čo vyzeráš jak po 3 jointoch, odsúdila si útok na autobus, kde zomreli ruskí civilisti. Zhoreli tam zaživa. Keď vykonali útok tí tvoji banderovci? Rusi začali vyšetrovanie a čoskoro budeme vedieť, ako to bolo. Mešterová, nie. Nepovedala si, vieš prečo? Lebo to nedávali v Markíze. Nedávali to v našich médiách. Tak prestav snívať už o Gašparovi a keď niečo chceš od neho, tak mu to choď povedať. A môže mi, vieš čo, oblízať gule. Priatelia, toľko som chcel. Čaute.